Mladíci, ktorí na začiatku storočia pomáhali vzlietnúť ťažkopádnemu stroju s dýchavičným motorom, sa ešte dožili obrazov lietadiel tiahnúcich oblohou ako krdle vtákov. Boli to ovšem bombardovacie lietadlá a bolo to v období druhej svetovej vojny. Tá bola veľkým impulzom pre rozvoj leteckej techniky a väčšina dnes realizovaných technických riešení sa v zárodku objavila na lietadlách tohoto obdobia. Po druhej svetovej vojne sa letectvo ďalej dynamicky rozvíjalo. Reaktívne lietadlá dosiahli rýchlosti presahujúce trojnásobne rýchlosť zvuku. Vrtuľníky v určitých parametroch dostihli klasické lietadlá a svojou manévrovosťou rozšírili použitie lietadiel v súdobom boji. Tí, ktorých sme spomínali na začiatku, sa mohli na sklonku života odviesť cez oceán na nadzvukovom dopravnom lietadle. Letectvo, predovšetkým však vojenské letectvo, je veľmi dynamicky sa rozvíjajúci odbor. Technické riešenia použité pri konštrukcii lietadiel vychádzajú z najnovších poznatkov základného i aplikovaného výskumu. Úsilie zamerané na rozvoj vojenského letectva vyplýva z realít dnešného triedne rozdeleného sveta. Československé vojenské letectvo a jeho príslušníci stoja v prvých radoch obrancov Československej socialistickej republiky a jej vzdušného priestoru. Vysoká bojová pohotovosť je možná len vďaka ich vysokej vojensko-odbornej a politickej pripravenosti. Svoje povinnosti si príslušníci vojenského letectva plnia za každých okolností v ktorúkoľvek dennú i nočnú hodinu. Vzlet proti narušiteľovi a každý cvičný let je výsledkom práce desiatok ľudí, odborníkov so stredným i vysokoškolským vzdelaním. Pre tých, ktorí chcú získať vysokoškolské vzdelanie v ktorejkoľvek leteckej odbornosti, Vysoká vojenská letecká škola Slovenského národného povstania otvára svoju bránu. Škola je umiestnená v Košiciach, v meste s bohatou a slávnou históriou. Túto dokumentujú najmä veľkolepé stavby, sakrálne, svetské i obytné domy, ktoré tvoria po Prahe druhý najväčší úplne dochovaný stavebný súbor s viac ako 700 stavbami. V súčasnosti prebieha jeho úplná rekonštrukcia a je dotváraný podľa potrieb veľkomesta, ktorým Košice s viac ako 230 000 obyvateľmi nesporne sú. Historické jadro sa premieňa na dôstojné centrum oddychu a miesto, kde je možné v príjemnom prostredí nakúpiť. K tomu napomáha i vytvorenie pešej zóny, ktorá ho postupne celé obsiahne. Košice však nežijú iba zo svojej histórie. Aktívne prispievajú i k mierovému hnutiu, napríklad i poriadaním Medzinárodného maratónu mieru, ktorý má viac ako 55-ročnú tradíciu. Mesto sa intenzívne buduje i v súčasnosti. V okolí starého mesta vyrastajú nové sídliská, nové reprezentatívne kultúrne stavby, sídla riadiacich štátnych i stranických organizácií a rôznych vedeckých i školských inštitúcií a zdravotné zariadenia. Túto dynamiku dáva mestu intenzívne sa rozvíjajúci priemysel. Najprv to boli predovšetkým východoslovenské železiarne, no na ich vybudovanie nadviazal rozvoj strojárskeho priemyslu a v súčasnosti sa postupne budujú kapacity pre elektrotechnický priemysel. V Košiciach ako sídle mnohých škôl a ústavov Akadémie vied je predpoklad, že táto výroba dosiahne vysokej úrovne. Nie iba prácou žije mesto. Priamo v meste sú vytvorené oddychové zóny, kde môžu obyvatelia Košíc pestovať rôzne športy, plávaním, rybárčením, vodným lyžovaním počnúc
a hokejom a krasokorčulovaním končiac na niekoľkých krytých i otvorených ľadových plochách. Bohaté možnosti poskytuje i okolie s peknou prírodou a množstvom lyžiarskych terénov. Ten, kto nechce športovať až tak intenzívne, môže sa len vybrať na prechádzku a po posedení v záhradnej reštaurácii si zahrať minigolf. Poslucháči Vysokej vojenskej leteckej školy sa plne zapájajú do života v meste, ale najprv po príchode na školu sa zoznámia so základmi vojenskej abecedy v priebehu mesiac trvajúceho základného výcviku. Ten je vstupom do ich vojenského života. Vojenské predmety ich potom sprevádzajú počas celého štúdia. Prvých 5 mesiacov vykonávajú náhradnú vojenskú službu a potom sa stávajú buď vojakmi z povolania, alebo vojakmi v ďalšej činnej službe. Ich život prebieha podľa denného režimu, ktorý sa v závislosti od dosahovaných študijných výsledkov mení. Platí zásada, že čím sa lepšie poslucháč učí, tým viacej môže rozhodovať o zadelení svojho času, určeného pre samostatnú prácu a pre oddych. Cieľom výchovy poslucháča je vychovať vysokoškolsky vzdelaného odborníka, schopného ďalšej sebavýchovy a sebavzdelávania tak, aby mohol udržať krok s rozvojom leteckej techniky i po ukončení štúdia. Základné poznatky z prírodných a spoločenských vied získavajú poslucháči na všeobecných katedrách matematiky, fyziky, jazykov a marxizmu-leninizmu. Obsah vyučovaných predmetov je volený v závislosti na budúcej odbornosti. V tomto období je pozornosť pedagógov zameraná i na odstránenie rozdielov v znalostiach poslucháčov, vyplývajúcich z rozdielov medzi absolvovanými strednými školami a na vytvorenie študijných návykov nevyhnutných pre vysokoškolské štúdium, ako je práca s literatúrou, s poznámkami z prednášok, príprava ku konzultáciám, k seminárom a ku skúškam. Výuka súčasti marxizmu-leninizmu prebieha počas celého štúdia. Veľký dôraz je kladený na všestranný fyzický rozvoj poslucháčov a rozvoj ich vôľových vlastností tak, aby boli schopní znášať fyzické i psychické nároky súčasného boja. Metodická príprava je zameraná na rozvoj schopností organizovať a metodické správne viesť výcvik podriadených v rámci telesnej prípravy vojsk. Počas špeciálnej telesnej prípravy pilotov sa zvyšuje odolnosť ich organizmu voči preťaženiu a kinetóze. V padákovej príprave sa pripravujú k povinným zoskokom padákov. Cvičenia sú vykonávané v telocvičnom areáli školy. Na katedrách fakulty vojensko-inžinierskej prebieha všeobecná inžinierská príprava všetkých odborností a odborná príprava vojensko-inžinierských odborov, kde doba štúdia je 5 rokov. Poslucháči sa oboznamujú so základmi teórie a konštrukcie lietadiel a leteckých motorov v náväznosti na výuku technického kreslenia v časti strojov, technickej mechaniky, pružnosti a pevnosti, náuky o materiáli, aerodynamiky, hydromechaniky a termodynamiky. Poslucháči neelektrotechnických odborov sa oboznamujú so základmi elektrotechniky a elektroniky. Výuka elektrotechnických špecializácií sa sústreďuje do predmetov teória obvodov, meranie elektrických veličín, elektromagnetické pole, antény a šírenie elektromagnetických vln a konštrukcia elektronických zariadení. Vojensko-odborná príprava pokračuje na profilových katedrách. Odbor letecký strojný, letiskové technické zabezpečenie je zameraný na základy strojárskej výroby, na technológiu oprav a údržby automobilovej, letiskovej a stavebnej techniky, ako aj na technológiu výstavby a údržby letiskových dráh a plôch, na riadenie dopravných a špeciálnych technických prostriedkov, na doplňanie a prípravu lietadiel na let.
Výuka prebieha na katedre letiskového technického zabezpečenia. Mimo technických disciplín je dôraz položený na výuku organizácie a riadenia technického a tylového zabezpečenia. Charakter práce absolventov tohto odboru u útvarov vyžaduje, aby uchádzači o štúdium mali dobrý vzťah k práci s ľuďmi, v technike a mali predpoklady pre organizátorskú prácu. Mimo výuky sa na formovaní odborníkov profilujúcej špecializácie na katedre podieľa i mimoškolská, predovšetkým vedecko-odborná činnosť poslucháčov, zameraná na riešenie problémov z praxe. Odbor letecký, elektrotechnický, radiotechnické zabezpečenie letectva je zameraný na prevádzku a údržbu pozemných radiotechnických prostriedkov a systémov velenia a riadenia. Poslucháči odboru leteckého elektrotechnického automatizované systémy velenia sú pripravovaní na výkon inžinierských funkcií so zameraním na automatizované systémy velenia letectva s využitím výpočtovej techniky, radiokomunikačných prostriedkov a systémov. Odbor letecký, elektrotechnický, inžinierské letecké zabezpečenie je zameraný na plánovanie a riadenie leteckej prevádzky a opravy leteckej techniky, najmä elektrického a špeciálneho vybavenia lietadiel, výzbroje a záchranných prostriedkov lietadiel a palubného rádiového a radiotechnického vybavenia lietadiel. Dôraz je položený na názornú a praktickú výuku. Prednášky a laboratórne cvičenia majú skupinový charakter, čo umožňuje individualizovať tempo osvojovania poznatkov a osvojiť si metodiku práce v malých skupinách. Vyvrcholením práce poslucháčov v predmetoch je návrh a výroba funkčných vzorov, meracích a diagnostických prístrojov a iných elektronických zariadení. Vyvrcholením odbornej prípravy poslucháčov sú praxe a stáže u útvarov. Tu sa zoznamujú s prostredím, v ktorom budú po skončení školy pracovať. Nezriedka sa počas praxe rozhodnú, že práve u tohto útvaru chcú slúžiť, čo je však najpodstatnejšie, pocítia tú pravú atmosféru pracovného zaujatia a profesionálnej súhry typickej pre letectvo od samého začiatku a uvidia svoje vzory na slovo vzatých odborníkov, ktorí tak zložitému technickému výrobku, akým lietadlo nesporne je, vdýchnú život a pripravia ho pre let. Využiť techniku pripravenú absolventami fakulty vojensko-inžinierskej je úlohy absolventov fakulty veliteľsko-inžinierskej. Fakulta veliteľsko-inžinierská pripravuje v štvoročnom štúdiu odborníkov pre zastávanie veliteľsko-inžinierských funkcií u letectva Československej ľudovej armády v odbore leteckom, v špecializáciách letovod operátor, zameranej na prípravu letovodov, veliteľských a navádzacích stanovišť, sledujúcich vzdušnú situáciu a riadiacich leteckú prevádzku a navádzanie lietadiel na vzdušné ciele. Ďalej špecializácii veliteľskej, zameranej na prípravu dôstojníkov pre výkon funkcií pri organizácii, plánovaní a riadení bojovej prípravy v jednotkách a útvaroch letectva. Výuka je zameraná na zvládnutie obsluhy technických prostriedkov používaných v praxi. Je to predovšetkým výpočtová technika a tak poslucháči prechádzajú od mikropočítačov známych zo strednej školy až na počítače používané v automatizovaných systémoch velenia. Vojensko-odborný profil sa dotvára ďalej na katedre taktiky, kde si poslucháči osvojujú zásady bojového použitia letectva. Na katedre letovej prípravy si osvojujú poznatky nevyhnutné pre leteckú činnosť v predmetoch ako letecká meteorológia, letecká navigácia a zemepis. Poslucháči odboru leteckého pilotného po absolvovaní už predtým spomínaných predmetov absolvujú výcvik na trenažéroch. Týmto výcvikom vstupujú do záveru svojej teoretickej prípravy. Po tomto okamžiku začína súčasne s výukou prebiehať aj intenzívny letecký výcvik.
Predpísané cvičenia si vždy najprv vyskúšajú na trenažéri a za pomoci učiteľov odstránia chyby, ktorých sa dopúšťajú v pilotáži, osvoja si reakcie pre prípad havárií a vážnych porúch prístrojov a agregátov. Pod vedením učiteľov lietania zúročia teoretickú prípravu v príprave na let. Musí byť veľmi dôkladná, lebo v rýchlom lietadle, keď je zem ďaleko a predsa veľmi blízko, si už nemožno nič rozpamätávať, treba reagovať a konať. Potom príde ten okamih, posledný nástup na poslednú predletovú prípravu, posledná rada od svojho učiteľa lietania, nástup v budove letky, posledné úpravy a hlásenie riadiacemu lietania, posledná zdravotná prehliadka, vybratie prilby z priečinku so svojím menom, krátky rozhovor pred letom a už zastávky ukazujú, že rolovanie na vzletovú a pristávaciu dráhu môže začať a v okamihu, kedy sa lietadlo odlepí od zeme a človek pocíti hrbolatosť vzdušných ciest, splní sa večný chlapčenský sen lietať. Potom nasleduje pristátie a ďalšie vzlety a pristátia. Nie však iba štúdium, príprava k lietaniu a lietanie samotné tvorí rámec života poslucháčov. V dobe osobného voľna aktívne pracujú vo folklórnom súbore Borievka. Naši poslucháči sa spoločne venujú spoločenským tancom až po vrcholovú úroveň, ako je majstrovstvo manželov skoč do polových. Veľmi aktívne pracujú modelárske letecké krúžky od plastikárov až po tvorcov rádiovo riadených modelov. Nechýba ani možnosť vypožičať si zaujímavú knihu či pripomenúť si večery strávené doma pri novodobom rodinnom krbe televízii. Dni a roky štúdia naplnené prácou plynú rýchlo. Potom príde ten deň, ktorý si človek zapamätá navždy. Vyradenie. Táto slávnosť prebieha za účasti všetkých, čo sa na príprave poslucháčov podielali, i tých, ktorých nechali doma. Pri prelete nad hlavami nastúpených sa učitelia lietania symbolicky lúčia so svojimi žiakmi. Naposledy poslucháči, zajtra už absolventi školy, zdravia zástavu svojej školy, pri ktorej sami neraz stáli čestnú stráž. Potom nasledujú promócie. Z rúk náčelníka, dekana fakulty, prevezmu diplom inžiniera a vysvedčenie o vykonaných štátnych záverečných skúškach a obhajobe diplomovej práce a ten prvý krok po symbolickom úklone
poďakovaní všetkým prítomným je prvým krokom do života, ktorý bude spätý so službou neľahkou, ale krásnou službou vlasti.